V derby zápase u 8. kola Fortuna ligy v sobotu 26. septembra nastúpili hráči futbalového klubu Senica proti súperom zo Spartaka Trnava. Už v 6. minúte mohli domáci skórovať hlavičkou Karilu, no golman hostí Rusov bol proti a zariadil z tejto šance iba rohový kop pre domácich. V 15. minúte sa dostali hostia znovu do šance vďaka Mikovičovi, no jeho strela tesne minula žrť domácej brány. V 40. minúte sa však už hostia ujali vedenia 1-0, keď po zlom odkope domácich sa k lopte dostal Bukata a strelou k žrdine dal domácemu brankárovi Frištákovi šancu. V druhom polčase mali obe mužstva na kopačkách viacero šancí, no ujala sa iba jedna, a to v 70. minúte. Futbalisti Spartaka predviedli rýchlu akciu po krídle, center Bamideleho poslal pohodlne na zadnej tyči do prázdnej brány Cabral, čím upravil na konečných 2-0 pre hostí. Ja sa strašne strany si myslím, že to bolo, dá sa to počas celých 90 minút, slušný výkon. Po veľkej časti zápasu som bol spokojný aj so spôsobom napadenia s pressingom, že sme super dostávali podtlak, donútili sme odkopávať, nepúšali sme do nejakých vyložených šancí a naopak my sa dostali po celkom zaujímavých krídelných akciách do veľmi, veľmi dobrých situácií. Trošku mi chýbal ešte kľud väčší v tej finálnej fáze, ale verím tomu, že takúto dennodennú prácu aj toto príde a budeme tie veci riešiť, také tie gólové situácie, alebo predfinálne fázu rieši lepšie a gólovejšie. Myslím si, že tým, že vlastne sme tie dva góly dali a supera sme teda, superovi sme nedolili skórovať, tak to víťazstvo asi je teda zaslúžené, alebo myslím si, že je zaslúžené. Tak my sme dneska pôsobili tak prvý polčas strašne ustráchane, povedali sme si niečo síce iné, ale chlapci asi mali krč a ťažko sme sa presadzovali cez ústenú obranu súpera. Chceli sme to hrať cez krídla, avšak nedarilo sa nám to absolútne. Chýbal pokoj, kľud v tej predfinálnej fáze. Súper išiel do vedenia po našej ľahkej chybe. Druhý polčas sme chceli s tým zápasom niečo urobiť. Už to bolo trošku možno kľudnejšie na lopte. Aj tie možnosti, ktoré sme si vypracovali, sme ale zle riešili. Tam, kde sa hraje futbal v 16-kách, vo vlastnej súperovej, tam som videl rozdiel. Chýbal nám tam pokoj. Super, pôsobil na mňa vyzretejšie, počkal si na svoje situácie a zvládol to. Škoda toho gólu na 2-0, myslím si, že to bola tiež ľahká situácia. A potom to už super dobre zavrela a hral na breakové situácie ešte viac z hlbšieho bloku. Ťažko sme sa presadzovali, takže keď nenábe gól, nemôžeme uspieť a je pred nami ešte dlhá cesta. Väčšia viera a vôľa mi chýbala, takže toto musíme zmeniť, možno, že tie hlavy musíme uvoľniť, aby neboli chlapci možno tak stresovaní, ale aby sa uvoľnili, takže ešte máme čo robiť.